Obec Martinček sa nachádza asi 6 km od okresného mesta Ružomberok. Stredobce je vo výške asi 580 metrov a leží na výbežku dolomitného vrchu Mních. Obec má svoj obecný úrad, škôlku, knižnicu, obchod, dve pohostinstva, futbalové i basketbalové ihrisko a je tu možnosť ubytovania. Obec má približne 400 obyvateľov. Dá sa odtiaľto i pešo dostať do blízkej dediny Liskova a Likavka. A kto má záujem o turistiku, je možné si výjsť aj na Choč. Kostolík postavili okolo roku 1260 v dominantnej polohe na kopci východného svahu vrchu Mních. Pôvodne slúžil ako farský kostol pre obce Likavka a Lisková. Obec Martinček vznikla až po vystavaní kostola. Bol postavený v štýle prechodného románsko-gotického slohu s prevahou ranogotických slohových prvkov. Vzácne malby boli objavené pri reštaurátorskom prieskume v roku 1999. Rekonštrukcia bola tieto atelier Legočan. Podlaha, pôvodná podlaha bola tam, ako sú tie, ako je tie schodík. Všetko bolo drevené. Tu sa pochovávalo. Čo sa dorobilo, máme kosty boli, toto je polavé kurenie, tieto špáry dielokačné, každý sektor sa krúti, kúri vlastne, na 6 stupňov to nastavím, podľa keď je zima, tak sa leto nejaké. Krížová cesta odlovená, je v Polsku bola, predtým bola taká tu istá, len bolo také mačacie zlato, také tmavé. A toto tie šli pozlátené. Tá jedna kriečová cesta stála 300 eur. Tu je sekrestia. Na oteľ to všetko ovládam. A teraz to zapálim jedno svetlo, trojko. Až po deviatku. V priebehu rokov 2000 a 2002 boli nástenné malby postupne odkryté a reštaurované v celom interiéri kostola. Cyklus malieb presbytériu patrí medzi najzachovalejšie na celom území Slovenska a pravdepodobne najstaršie svojho druhu v regióne Liptova. Vzácne sú zachované pôvodné okna veže. Napriek rôznym úpravám v nasledujúcich storočiach si architektúra objektu zachovala svoju pôvodnú podobu a v tom spočíva jeho zaujímavosť a jedinečnosť dodnes. Autor nástenných malieb je neznámy, ale pravdepodobne tieto fresky vznikli okolo roku 1300. Tušia ako tie hrané vždycky, sú tie záhadné nápisy. Aha. Ano. To sú tie zemňaky. A teda sú tie, čo sme boli na skolky kosti. Presne to je. Na týmto, čo na sekrestiu. Podľa povestí o teórii starších historikov postavili kostolík templári, ktorí mali mať na nedalekom vrchu Mních svoj kláštor. Moderná historiografia však prítomnosť templárov Martinčeku odmieta. Na kopci hneď pod kostolíkom možno vidieť okolo 30 drevených striešok, ktoré si obyvatelia postavili na uskladňovanie zemiakov a zeleniny a využívajú sa dodnes. Tuto vidíte vrti zemiakov. Áno. A tuto vidíte aj kosť. Poďte sa. Poďte. To si ma potešilo. Hrad? Áno, to je dialica. Ten kopu sa volá Čepa. Tá dialica je, tá dialica takto po Podikavskej hrade tam máš. Za kostolom sa nachádza miestny cintorín, vedľa ktorého sa presúvame k drevenej soche svätého Martina, po ktorom je zasvetený aj kostol.
Dedinka Martinček si žije svojim životom. V obcine chýbajú pozostatky z histórie, ktoré sú príjemným spestrením pre turistov, ktorí sem prichádzajú hlavne z veľkých miest. Odporúčame obec Martinček a určite sa aj my sem ešte vrátime.